Ahojte priatelia, dnes veľmi zaujímavá téma. Citroën Berlingo modelového roku 2026 v osobnej MPV verzii s balíkom Comfort. Auto si zachovalo prakticky hranatý dizajn, no získalo moderné LED svetlá, upravenú prednú masku a aerodynamickejšie línie karosérie. Interiér ponúka veľa priestoru, pohodlné sedadlá, digitálny prístrojový panel, multimediálny systém s podporou smartfónov a množstvo úložných priestorov. Dízelová verzia s výkonom 75 kW alebo 102 koní je spojená s manuálnou prevodovkou a zameriava sa na úspornosť a dlhú životnosť. Reálna spotreba v kombinovanej prevádzke je okolo 5 litrov na 100 km, vďaka čomu je Berlingo výborné pre rodinu aj prácu. Podvozok je mäkko naladený, dobre tlmí nerovnosti a je komfortný na dlhých trasách. Ďakujeme za sledovanie a osobitná vďaka za lajky. Prihlášte sa na odber, ak máte radi autá. Dovidenia.